Vítajte, milí poslucháči, pri ďalšej časti Dekadenta. Dnešná časť je pokračovanie časti predošlej, ktorá bola šípové jedy. A dneska začneme s jedom, ktorý sa volá akonitín. Hovorím to správne? Akonitín, áno. Akonitín má do veľkej miery podobný mechanizmus účinku ako batrachotoxín, s ktorým sme skončili naposledy. To teda znamená, že on je súčasne neuro- aj kardiotoxín. Čiže spôsobuje paralýzu, ale zároveň aj vyvoláva zástavu srdca. Teda len samotné umelé dýchanie by na rozdiel napríklad od takého kuráre vlastne človeka nezachránilo. Nachádza sa v rastlinách z rodu Aconitum, odtiaľ ten názov. Česky sa tie rastliny volajú omnej, slovenský prilbica, inak ten latinský názov pochádza z gréckeho výrazu pre šípku. To je akon. Takže už z toho môžeme vidieť, že sa to naozaj ako ten šípový jed používalo často. Bol to najbežnejší šípový jed v Európe aj Ázii a používa sa už tisíce rokov. Podľa legendy tá rastlina vznikla, keď Herkules vytiahol trojhlavého psa Kerbera z podsvetia, čo bol vlastne, to bola posledná z jeho 12 úloh, ktoré mal splniť. A tam, kde ho vytiahol, tak dopadli na zem jeho sliny. A tam, kde tie sliny dopadli, tak vyrástla vlastne táto prilbica. Od staroveku bola tá rastlina nejakým spôsobom stále asociovaná s psami alebo vlkmi. Jednak je to zrejme kvôli tomu, že príznaky ľahkej otravy sa podobajú na besnotu. Ona vyvoláva také nervové príznaky ako nervozita, zúrivosť, ochabnutie svalov a podobne. A jednak je to možno aj kvôli tomu, že tá podzemná hľuza, čo sa z tej rastliny ako používa typicky, lebo tá je najbohatšia na tie obsahové látky, tak trošku pripomína skazané psie zuby. To je zaujímavé prirovnanie. Neviem, či by som v živote prirovnal niečo ku skazeným psím zubom. A ako také zuby vyzerajú. Tak oni sú také špicaté, zahnuté a čierne. A bude mať aj čierne špicaté zuby zahnuté dohora? Hej no. A keď už som spomínal toho Herkula, tak šípové jedy majú dôležitú úlohu v jeho smrti. Ono totiž, vlastne prvá Herkulova úloha bola zabiť hydru. Nie, to bola druhá úloha. Prvá bola zabiť leva, druhá bola zabiť hydru. No a potom, ako tú hydru zabil, tak do jej krvi namočil šípy. A s tými šípmi on zabil kentaura, ktorý mu uniesol ženu. Počas toho, ako ten kentaur ju držal normálne v náručí, utekal s tou jeho ženou a Herkules proste išiel za ním a trafil ho tým otráveným šípom. No a ten kentaurus, keďže bol strašne vychcaný, tak on prehovoril tú jeho ženu, že má do krvi, vlastne jeho krvi, namočiť kus látky. Aha. Že keď potom z toho ušije Herkulovi šaty, tak on jej nebude schopný byť neverný. Že jej bude ako navždy verný. No a ona to teda urobila, ale v skutočnosti to bola lesť, lebo ten kentaurus vedel, že ten jed z tej hydry prejde do jeho krvi a že tým pádom vlastne prejde aj do tých šiat. No a potom, keď Herkules si tie šaty obliekol, ona to teda urobila, tie šaty mu ušila, on si ich obliekol a okamžite ho začal ten jed spaľovať. V tej legende sa to popisuje tak, že mu spálil kosti v tele. Ťažko povedať, ako si to presne predstaviť. Každopádne, aby unikol bolesti, tak si postavil hranicu a na nej sa samo upálil. Na to, aby sa dostal vlastne priamo ku svojmu otcovi, Diovi. Ako zápalná obeť. Takže vlastne jeho žena ho nechtiac zabila. Tak v podstate, aj keď to bola vlastne samovražda vo finále nakoniec. No, ale späť ku tej prilbici. Ona má teda slovenský názov kvôli tvaru kvetov. Anglicky sa volá monkshood, teda mníchova kapucňa, tiež kvôli tomu tvaru. Ale v angličtine sa tiež používa názov Wolfsbane. Wolfsbane. To sa dá preložiť ako vlčia skaza. CCA. Áno, nie je to náhoda. Ona sa totiž bežne v Európe používala na hubenie vlkov alebo iných šeliem.
medveďov napríklad tiež. A dodnes sa jeden druh oficiálne botanicky volá vlčí mor. Ak sa nemýlim, tak práve Wolfsbane je jeden z hlavných jedna z hlavných rastlín, ktoré sa používajú napríklad v zaklinačovi na tie zaklinačské lektvary. A aj vlastne v Harry Potterovi Wolfsbane Potion, Wolfsbane lektvár je vlastne lektvár, ktorý sa používa na zmiernenie účinkov vlkodlactva, likantropie. Jo, takže, wow, OK. No, vyzerá to, že to je celkom populárna rastlina vo fantázii. A čo sme ešte nespomenuli, že? No, ako šípový jed sa teda používala hlavne v horských oblastiach Ázie, napríklad v Himalájach, na lov napríklad medveďov a rôznych iných veľkých zvierat. A Aleuti, ktorí žijú na úplne najvzdialenejšom severe, na Aleutských ostrovoch, tak ju dokonca používajú na lov veľrýb, ako otrávené harpúny. Ten akonitín je extrémne jedovatý. Na smrteľnú otravu dospelého človeka stačia zhruba 2 mg, čo je asi 1 gram rastliny a protijed na to v podstate neexistuje. Dobre sa vstrebáva aj kožou. V podstate už dotyk kvetu stačí na to, aby ti znecitliveli prsty z toho. A neveril som tomu, keď som si to prečítal, ale vyskúšal som to a naozaj to funguje. Rastie to tu? Že si to vyskúšal? Áno, rastie to aj v Čechách, aj na Slovensku, v horách väčšinou, napríklad v Tatrách na to môžeš naraziť, ale je to dosť vzácna a chránená rastlina. Ja som ho každopádne vo voľnej prírode nikdy nevidel, iba vypestovaný v rámci svojej práce na farmaceutickej fakulte, takže vtedy som to skúšal. Inak ten akonitín je známy tým, že sa veľmi rýchlo rozkladá a kvôli tomu sa ťažko detekuje v organizme. Ale nie je pravda, že by sa s dnešnou technológiou nedal ten jed identifikovať. Čo si občas niektorí ľudia myslia a viacero vrahov na to doplatilo, že vlastne použili ten akonitín ako vražednú zbraň a potom boli veľmi prekvapení z toho, že sa im to vlastne dokázalo. No, ale donedávna to teda bolo veľmi problematicky detekovateľné a údajne s ním zabili aj pápeža Jana Pavla I. v roku 1978. On je známy tým, v podstate jedinou vecou, že bol v úrade iba 33 dní. No, potom vlastne po ňom bol Jan Pavel II dlho. Inak s akonitínom vymysleli v nacistickom Nemecku duté náboje. To je vlastne taká v podstate forma tiež šípového jedu. To je dosť vtipné. Dáš do niečo, čo ťa vie vlastne zabiť, niečo, čo ťa vie zabiť inak. Tak jasné, ale vieš, pokiaľ niekoho postrelíš do ruky napríklad, tak ho nezabiješ, ale ten akonitín ho zabije. Testovalo sa to, ale pravdepodobne to nebolo nikdy použité v praxi. Inak z modernejšej doby, tak v roku 2021 tak trošku dostal akonitín, respektíve tú prilbicu, do pozornosti prezident Kyrgyzstanu, ktorý odporúčal vlastne koreň prilbice ako liečbu na COVID. Čo viedlo k tomu, že minimálne 4 ľudia skončili potom v nemocnici. Wow, akože ako ho to vôbec napadlo? No, tá prilbica je tradičný liek na kašeľ a dokonca aj v Česku, myslím, že aj na Slovensku, tak si stále môžeš kúpiť, respektíve ten liek je na predpis, ale stále to existuje. Sú to kvapky pleumolizín. Tam sú teda rôzne účinné látky, ale jedna z nich je aj extrakt z tejto rastliny. No a okrem toho teda, že sa to používalo na kašeľ, tak sa to používalo tiež ako veľmi silné analgetikum, napríklad na také diagnózy ako zápal trojkolného nervu alebo nejaké silné migrény. Zápal trojkolného nervu. Kto nevie, tak je to jedna z najhorších bolestí ako ever. Tak. Ľudia sa aj zabili kvôli tomu, keď mali zápal trojkolného nervu. Je to tak. To je v ústach, v čelusti, že? Alebo to ide od ucha k čelusti? No, on je trojkolný kvôli tomu, že má 3 vetvy. Takže jedna ide čelusťou, a druhá ide tak okolo očí a tá horná ide vlastne pod nos v podstate. No, ja by som ďalej teda prešiel na vyslovene kardiotoxické jedy.
Väčšina z tých účinných látok patrí medzi tzv. Kardioglykozidy, ktoré fungujú tak, že zvyšujú silu vzťahu srdca. Oni sa teda používajú aj v medicíne ako liečba chronického srdcového zlyhania, typicky hlavne u starších ľudí už to srdce nie je také výkonné ako za mladí, takže oni teda dostanú malú dávku toho kardioglykozidu a to im vlastne zvýši silu tej kontrakcie. Problém je ale v tom, že pri dostatočne veľkej dávke to srdce dostane krč. Proste sa stiahne ten sval a už sa nikdy nepustí naspäť. A to samozrejme vedie ku smrti. Ako jedy sú tieto kardiotoxické zlúčeniny populárne hlavne v Afrike alebo v tropickej Ázii? Taká asi najvýznamnejšia rastlina, ktorá ich obsahuje, tak je akokantera. Ono to, myslím, ani nemá nejaký preklad. Ako čo? Akokantera. Asi to ani nemá preklad nejaký český ani slovenský. Je to taký malý strom, ktorý rastie v tropickej Afrike a typicky z neho získavajú jed na lov zvierat. Rôznych antilop a podobne. V Rwande napríklad údajne hľadajú taký strom, pod ktorým je najviac mŕtvého hmyzu. Ťažko povedať, ale že či to je ako k dačomu, že či to naozaj ako je pre ten hmyz jedovaté. Čo je celkom zaujímavé, tak v Keni vyrábajú tiež šípový jed z tejto rastliny, ale potom do ňoho ešte pridávajú tenkonožca. To zviera sa anglicky volá elephant shrew, takže pískor sloni, by sa to dalo zhruba preložiť. Okay. Je to také drobné zviera, ktoré fakt vyzerá ako malá myš v podstate, ale v skutočnosti je príbuzné slonovi. Nie je to hlodavec. No a v týchto častiach sveta teda ľudia veria, že on vždy beží tou najkračšou cestou ku potrave. Takže preto dávajú vlastne ho do toho jedu. Aby našiel najkračšiu cestu k tej obeti? Zrejme, tak nejak, no. Ale samozrejme v ňom žiadne toxíny nie sú, takže ako nejaký veľký význam zrejme to pridanie nemá, akurát zabijú kvôli tomu zbytočne toho Sloníka malého. No, hlavná účinná látka je oubain, alebo je to teda jedna z tých hlavných účinných látok. V minulosti sa používal injekčne na nakopnutie srdca pri šoku. Ale dnes sa to už robí zriedka, v podstate ho úplne nahradil adrenalín v tomto, ktorý je ako výrazne lacnejší a menej toxický. Inak zaujímavým spôsobom je s touto rastlinou alebo s týmto jedom spomenuté ešte ďalšie zviera. Dalo by sa to, v angličtine sa volá crested rat, dalo by sa to asi preložiť zhruba ako krysa hrivnatá. OK, rat viem, ale crested si nie som istý. Jo. Každopádne je to niečo, čo vyzerá ako kríženec potkaná dikobraza. A spicy red. No, a on proste rád žuje kôru z tej jedovatej rastliny a potom si ju aplikuje na bodliny. On má také proste ostne ako dikobraz. A tie sú potom jedovaté. Okay. Takže keby si ho ako videl a ho chytíš, tak sa môžeš otráviť vlastne tým de facto šípovým jedom. Jak loris. Nie je to jediné zviera, čo takto... No, loris si vyrába sám ten jed. Jo, ale dáva si ho na kožu. Áno. Alebo ježkovia to typicky robia tiež. Akože ježkov nechytať nikdy. Proste to je najhorší nápad. Určite neholými rukami. Oni si dajú všetko možné toxické proste na seba. Jo, ale iba tých, čo sú vonku, tí nechytaj. Ľudia chovajú ježko doma. Áno. Tak tí sú asi v pohode. Ako. Ale určite sú v pohode. Ale vám nezožerú nejaké lieky doma, alebo čo. Dobre, to sme odbočili. Ďalšie zvieratá, ktoré sú s tým toxínom spojené, tak sú motýle, ktoré vlastne sa živia niektorými tými rastlinami alebo nektárom vlastne z tých rastlín, ktoré obsahujú ten oubain. A kvôli tomu sú oni sami tiež toxické. Ako to bolo? Lidé majú radi motýle? Alebo tú žebku majú radi motýle? Žebku, hej. Toto nesmiem povedať pár ľuďom, potom minimálne dvoch, ktorí majú fóbiu z motýlov. Toto by vôbec nepomohlo, teda. Bez randy. Ale mňa by zaujímalo, že či ma taký motýl môže otráviť, keď na mňa sadne, napríklad. Alebo ho chytím do ruky. Nemôže, lebo tieto jedy, na rozdiel od toho akonitínu, ktorý sme mali predtým, tak sa kožou vstrebávajú úplne minimálne.
Dokonca ani keby si toho motýľa zjedol, tak by sa ti pravdepodobne nič nestalo. On sa naozaj, ten toxín musí dostať priamo do krvi. No výborne, tak všetci, čo máte fóbie z motýlov, tak môžete byť v kľude. No, okrem teda tej akokantery, tak sa oubajín nachádza aj v iných rastlinách. Taká jedna z najvýznamnejších je Strophanthus gratus, ktorá má úplne krásny český názov krutikviet cenný. Krutikviet. Naozaj vyzerá veľmi pekne ten kvet. On je taký skrútený vlastne, preto sa tak volá. Občas sa to pestuje ako dekoratívna rastlina. A cenný je kvôli tomu, že semená sa používali ako platidlo v niektorých afrických krajinách. Čo ale rastie ďaleko častejšie v Európe a veľmi často sa na to dá naraziť ako na dekoratívnu rastlinu, tak je oleander. Hlavne teda v južnejších častiach Európy, keď do Chorvátska alebo niekam do Stredozemia, tak tie oleandre sú veľmi časté. Ako to vyzerá? Aký to má list? Má to taký relatívne veľký tmavo-zelený list, ale hlavne si všimneš tie kvety. Tie sú typicky rúžové a také ako pekné, výrazné. Môžu byť aj biele alebo žlté prípadne, ale tá rúžová je úplne typická. Z tej rastliny sa teda šípové jedy nevyrábali, aj keď obsahuje vlastne veľmi podobné zlúčeniny tým, ktoré sú tých, ako ktoré som spomínal predtým. Ale existuje veľmi veľa takých mestských legend o tom, ako ľudia umreli, keď použili tie vetvičky na opekačkách. Že buď teda z nich založili ten oheň, alebo si na nich napichli mäso a to potom na tom opekali a vlastne ten jed sa dostal do toho mäsa a oni potom na to umreli. Toto sa hovorí napríklad aj o vojakoch Napoleona, keď boli v Španielsku, že sa takto otrávili. A dokonca som narazil aj na legendu, ktorá vraví, že sa to stalo armáde Alexandra Veľkého. Ale pravdepodobne žiadny skutočný historický záznam o tom neexistuje. A donedávna ani nebolo tak úplne isté, či sa to vôbec dá, alebo nie. Či by sa človek naozaj takto otrávil. To viedlo k tomu, že v roku 2005 vedci v Izraeli spravili experiment a opekali si na vetvičkách z oleandra párky. Košer párky? To neviem, oni ich nejedli, takže asi nemuseli byť košer. Na druhej strane, aké iné kúpiš v Izraeli, že? No, oni z nich potom analyzovali obsah toxínov a zistili, že mali maximálne 1,5 mg toho toxínu na párok. Čo je ďaleko menej, než by bolo treba na ako otravu dospelého človeka. Čiže pravdepodobne je to naozaj iba legenda a nikdy sa to zrejme nestalo. Alebo keď hej, tak to určite nebol ten oleander. Alebo veľa párkov zjedli. Napoleonovi vojaci, hej. Alebo Alexandrovi. Ďalšia rastlina, ktorá rastie tiež v Európe, hlavne teda na juhu Európy a obsahuje podobné toxíny, je čemerica, alebo Helleborus niger latinsky. Hovorí sa jej aj vianočná rúža. A údajne ju používali ako šípový jed Galovia. Nie je to úplne potvrdené, rímski autori to tvrdia. A Gréci ju použili tiež vo vojne, nie ale ako šípový jed, ale použili ju na otrávenie vody. Konkrétne to bolo v prvej svetej vojne, čo bolo v 6. storočí pred našim letopočtom a bojovali o prístup ku veštiarni v Delfách. Preto sa jej hovorí sveta, tá vojna. Zajímavé. No, teraz by som teda prešiel k jedom, ktoré fungujú inak. Nemajú ani neuro, ani kardiotoxický efekt, ale fungujú vlastne rôznymi mechanizmami. Napríklad tu mám zaujímavý jed z juhu Afriky. Miestne kmene, známe ako krováci, tak vyrábajú jed z chrobákov z rodu Diamphidia. Tie chrobáky vyzerajú celkom nevinne. Oni sú také svetlohnedé, ako nemajú nejakú výraznú farbu, celkovo to vyzerá ako taká divná lienka. Ale v zásade je to hmyz, ktorý by si zrejme ani nejak nevšimol. Pri požití oni jedovaté nie sú. Ten jed sa naozaj musí dostať priamo do krvi, takže je otázne, ako na to vôbec prišli, že sa z nich dá vyrobiť. Každopádne je
ale veľmi účinný. Často ho používajú aj na lov veľkých zvierat, ako sú žirafy napríklad a podobne. Ale, čo je tiež zaujímavé, tak pôsobí veľmi pomaly. OK. To znamená, že to môže trvať niekoľko dní, kým to tú žirafu zabije. To je moc praktické. Není, ale oni takto lovia proste často. Že ju trafia tým šípom a potom ju sledujú proste niekoľko dní a čakajú, kým umrie. Ten jed je hemolytický. To je niečo s krvou? Áno, to znamená, že on rozkladá krvinky. Znižuje množstvo hemoglobínu de facto v krvi. Dokáže ho znižiť až na tretinu. Takže on to vyvoláva vlastne akútnu chudokrvnosť. Jo, má to niečo s krvácaním? S krvácaním úplne nie. Vlastne človek umrie, alebo Alebo tá žirafa napríklad, tak umrie na to, že jej krv vlastne nie je schopná prenášať kyslík. Jo, jasne, lebo červené krvinky prenášajú kyslík. Tak. Ale trvá to teda veľmi dlho. Zaujímavý je jed, ktorý používajú domorodci z kmeňa Kalinago v Karibiku na Malých Antilách. Vyrábajú ho zo stromu, ktorý je známy ako mančinil. Tomu stromu sa prezýva aj najnebezpečnejší strom na svete. On je totiž celý extrémne toxický. Všetky jeho časti obsahujú mliečnú šťavu, ktorá je úplne brutálna a strašne komplikovaná zmes rôznych jedov. A jeden z hlavných účinných jedov v tom je látka s názvom Forbol. Tá spôsobuje pri kontaktu plusgiere, keď sa ti dostane do očí, tak z nej môžeš oslepnúť. A je to aj jeden z najsilnejších známych karcinogénov. V podstate, keď potrebujú vedci v nejakom teste skúmať protinádorové účinky nejakých látok, tak musia pochopiteľne tú rakovinu najskôr spôsobiť tým pokusným zvieratám napríklad. No a práve ten forbol alebo rôzne látky, ktoré sú z neho odvodené, tak sa typicky na to používajú. Lebo fungujú spoľahlivo a rýchlo. Wow, to znie strašne desivo ten strom. Tak áno, je to fakt svinstvo. On je teda sám o sebe smrteľne jedovatý pri tom akútnom účinku, ale navyše vďaka tomu, že má ten dráždivý efekt, tak ešte zvyšuje účinnosť tých ďalších toxínov, ktoré vlastne sú v tom mančiníli. On vlastne zvyšuje ich vstrebávanie do tela. Každopádne dôvod, prečo sa ten mančiníl, prečo sa mu hovorí, že to je najnebezpečnejší strom na svete je, že napríklad keď prší a ty pod tým stromom stojíš, tak ten dážď z neho tú šťavu zmýva. A ty môžeš v podstate sa otráviť, ale prípadne aj oslepnúť iba tým, že pod tým stromom stojíš. Vôbec akože nemáš žiadny iný kontakt s ním. Nemusí sa ho ani dotknúť. Stačí, že na teba kvapká tá voda. No a kvôli tomu v niektorých oblastiach, kde ten strom rastie, napríklad v štáte Florida, tak sú tie stromy označené. Je proste pri nich tabuľa s lebkou, že nepribližujte sa k tomu, rozhodne sa toho nechytajte. A tak. Wow, to je desivé. Hej. Čo je dosť nejasné historicky, je, že či ľudia používali na výrobu šípových jedov hady. Respektíve takto. Je celkom isté, že oni tie hady používali, ale nie je úplne isté, že či z nich používali ten jed. Akože ich natiahli na ten luk, hej, a tak ich vystrelili. To by bolo rozhodne desivé celkom. Ale asi nie je veľmi praktické. Ono totiž niektorí tí antickí autori popisujú, že vlastne rôzne kmene tie hady na výrobu šipového jedu používali. Ale keď sa tak nad tým zamyslíme, tak je dosť ťažké vlastne z toho hada ten jed dostať. Tak to vedia teraz, nie? Chytíš hada a ho napichneš cez tú nadobku. Že? Hej, ako nie je to vylúčené, je relatívne možné, že to robili. Navyše ten hadí jed má veľkú výhodu v tom, že on nie je toxický pri orálnom užití. Inak povedané, keď s ním zabiješ nejaké zviera a to zviera potom zješ, tak sa neotráviš vlastne tým jedom. OK. Jo, tak, rozumiem. Super vec na lovenie. Áno, lebo vlastne tvoj tráviaci trakt ho zneškodní. Takže to je úplne v pohode.
Na rozdiel napríklad od toho akonitínu, ktorý až tak úplne v pohode nie je. Takže hydra krv. Áno, presne. Tam máš určité riziko, že sa tiež otráviš. Ale vlastne tento had je na to ideálny. Každopádne, čo vieme celkom naisto je, že napríklad skíti vyrábali tie jedy z hadov, ale nie z toho jedu ako takého, ale z vlastne mršiny toho hada. Že napríklad vretenice nechali zhniť a z toho potom vyrobili ten jed. Ale de facto to je vlastne bakteriálny jed z produktov rozkladu toho mesa, vlastne toho organizmu. Mhm. Čo sa teda využívalo celkom bežne, máme relatívne dobré potvrdené správy napríklad zo starovekého Ríma o tom, že Rímania bežne namáčali šípy, ale aj meče a ďalšie zbrane do mŕtvol alebo prípadne výkalov, aby boli čo najšpinavšie a tým pádom, aby aj ľahké škrabnutie vlastne spôsobovalo smrtiace rany. To je celkom vlastne bežná vec aj vo videohrách, že, alebo v kinematografii, kedy proste nejak očarujú zbraň, aby bola smrteľnejšia, prípadne namáčajú ju. Zajímavé, to premýšľam, či to není práve v stade. Akože úplne pôvodný enchantment na zbraň. Je ten jed, ktorý namačali do tej zbrane. Je to možné. Čo je celkom zaujímavé, ale nie veľmi dobre potvrdené, ako nepodarilo sa mi nájsť k tomu úplne spoľahlivý zdroj, ale aj tak to spomeniem, tak údajne niektoré kmene v Tichomorí vyrábali ten šípový jed tak, že uložili mŕtvolu človeka do deravého člna a potom zbierali tú hnilobnú šťavu, ktorá z tej mŕtvoly kvapkala. Tak je to možné, že to teda takto robili, ale ako vraj úplne dobre potvrdené to nie je. No a nakoniec si to neodpustím a tradične odbočím k niečomu neveľmi súvisiacemu. Už sme si zvykli, Mateo. A to je škorpiónia bomba. To je teda na rozdiel od toho jedu, ktorý som spomínal ako posledný, dobre potvrdená vec, konkrétne v roku 198 našeho letopočtu v meste Hatra, ktoré je v dnešnom Iráne, tak sa tí obyvatelia bránili proti Rímanom, ktorí to mesto obliehali, tak, že hádzali na nich keramické nádoby naplnené škorpiónmi. Fú, to by bolo efektívne aj teraz. To by vypratalo zákopy efektívnejšie ako kazetová munícia. Je to fakt desivá ako záležitosť. A zrejme aj celkom efektívna. Ako oni to mesto ubránili. Aj vďaka tomuto. Veľa škorpiónov mali na zásobe, čo? No. OK. Máš ešte nejakú inú odbočku, Maťo? Nie. Myslím, že som odbočil dostatočne ďaleko a to je všetko na dnes. Super, tak sme radi, že ste nás dneska počúvali a dúfam, že sa vám čas páčila a ako obvykle sa počujeme na budúce. Do počutia. Do počutia, dovidenia.